Taký... Kto je starky? Koho je to tatino? Tata. Áno. A ešte? Ja neviem. Koho je Ima? Maminka. Judy. Áno. A naša maminka má koho? Maminku. Čo mama? A kto bol jej ocino? Dedo. Koľko má stará mama detí? Pauli, Lači, Ďučka. A ešte? Mamina. A ešte? Ďuďa. Ne. A kto vie? Heli. Heli, si zabudla na Heli? Áno. Lebo Heli býva inou stáče a páli čiesak. Však. Oni ići do viedada a očalavi teč. Ale myslím, gej, príde sa Heli. To nebude. A Dáky, povedz mi, že či maminka, keď bola taká ako ty, či poznala tatina, keď bol taký ako Izzy. Nie. Čo sa pýtala? Keď som bol taký ako ty, či som poznal maminu. Nie. Asi ne, lebo ja som ešte veri nežil. Maria, ono zomel. Nie, ty si nežil, ty ešte nežil. Zomel ja, malý. Ty ťa naložič. Ty ešte nebol. Ty si ešte sa nebol. Ešte si nebol v maminovom blúzke. Ja som bol, lebo ja som bol plevý. A ako potom? Kedy sme sa my spoznali s maminou? Keď ste išli sa zalúbiť. No to sa ako stane? Pojdete do toho, kde sú veľa ľudia a ozdivnejte sa. Hotili. A to iba tak a potom sa narodíš? Ne. Narodím sa aspoň nejako pred Afrikou. Ja neviem, kedy sa narodím, ja že pred Afrikou. Aha, to akože tatino spozná maminu, keď bol taký malý, alebo kedy? Keď bol väčší? Keď bol veľký, jak teraz. Áno. Maki, kopele. Pamatujú. Ale, čo ešte sa ma pýtaš? Pýtam sa, že ako to je možné, že máme my 3 deti s maminkou? Lebo čo to mačku, ale ona učieka. A ako sme sa narodili? Tuto masa. Ako ste došli? Vás donesol bocian? Ne! Pán Boh to urobil tak, že ma priniesol niekedy i za toto. Jak sa to volá? Jak sa to volá? Kde som to začal? Že Pán Boh ťa priniesol? Že Pán Boh ma priniesol dávno, keď niekedy pred Afrikou, alebo vtedy. A potom prišlo niekedy i Dáky, potom Maki. Áno. Potom prišiel Maki? Posledný je Maki? Áno, lebo je malý. Dáky má stily laky, cezlaky. Nie, ja ti mám to. To je... Ja budem mala jeden vlk, Keď budeš potom mať... druhý vlk
potom četýlok, potom tečílok, a potom to. Ja budem mlád, keď budem mať môj 7. rok, keď budem mať narodeniny. Dáky, ja viem, čo budem mať narodeniny. Myslíš si, že ty dostaneš darčeky? Asi áno. Nie! Narodeniny znamenajú preto, ktorý má narodeniny. Kde len ten dočený darček. Hračky, veci, tak táto. Ja neviem, čo ty dočeneš. Ale som chcel dostať tak nové dlahy. Lebo by som si mohol spojiť dlahe. Táto vie čo? Ja som videla, že tieto mala mať dve. Ja som naopak mala že jednu, ja som to na zemi, to malo byť tam na zemi, ale to tam nebolo čelač. Číha. Ja neviem, čo je to. A nie? Možno ti to mačka zjedla. No, to bolo zaleté. Čo bolo zavleté? Si otvorila. Ja som to mohla otvoriť. Zjedla to. Ja som zjedla jedno som zjedla, dve som nechala na zemi, ja som mala dve. Nemal by si byť blesk. Nemal by si byť blesk. Jedno som si zobala, otovila som si nodičami. Čo sa na to pazuje? A poďla som si tam a celá nikde. Au! A teraz nikde. Takže vy ste súrodenci? Áno. A vy si raz nájdete nejakú takú princa a princeznu? Áno. Asi. Nerozopínaj takotku. Takže budete raz aj vy mať deti? Áno. Ja neviem, aký ja dočanem dečko. Ja som chcel sa zalúbiť do Izzyho, do Izraela nejakého. A ty sa musíš zalúbiť do dievčata. Áno, ale že do Izraelca. Do Izraelky? Áno. Prečo? Lebo si Izrael? Áno. Tak keď sa A budem... všetkým by som volal, že Izrael. A Dakotka, ty sa do koho chceš zalúbiť? Ja by som sa chcela zalúbiť. Opýtaj sa Makého. Jak to ste milí? Do Daka. Do chlapca to ťa volá Dakočín. Dakočín. Dakota. A Malaka, ty sa do koho chceš zalúbiť? Dakota? Zúza. Zaboj. A ty sa zalúbiť do Zuzky. Počúvaj, a povedzte mi, ako sa budú volať vaše deti? Ja by som Nechcel by si ty sa zalúbiť do Zuzky. Ja už som zalúbený do Barči. Dobre, ale nepamätám si, že Zúza sa do niekoho už chcela zalúbiť, či nie? No, určite sa chcela. Ale prečo ona čelača nikoho nežalúbi? No, tak lebo to je život, to je komplikované. Treba sa aj spýtať. Lebo si nikoho nevyblala. Prečo ona ti nemôže vybať pinča? Ona čaká na princa, niekedy musíš čakať. Prečo? Tak. Kým príde, ti tam pôjde nejaký chlapeč okolo nej? No, Lebo musí čakať, kým dojdeš, ak to je niekedy ide zďaleka. niekde Kráľovstvo nesú vždycky pri sebe. Kráľovstvo niekde, kde sú tvoje oči. Tato, ja by som volala jedno dečko. Ja by som jedno dečko volala. Ja by Maki, Daki, Izzy, Daki, Maki, Izzy. Táto mami, Izzy, Daki, Zúza. Čo chcete, chlapcov alebo dievčatá za deti? Ja by som chcel jedného chlapca, dievča. Dáky, povedz mi, že či chceš ty chlapca za dieťa alebo dievčatko. chlapča. Chceš chlapca a Izzy, ty chceš
Dievčatko alebo chlapca? Ja som 2 chlapcov a 2 dievčatá. Fíha. A už máš pre nich vymyslené meno? Jeden by sa volal Izrael, druhý sa volal Daki, druhý sa stretý Ole. Ešte raz musím sa sa bude volať Izrael chlapec, chlapec to jeho meno, prvého chlapca bude volať Izrael, druhého chlapca by som volal Maki, by som... Tretie dievčatko. Tretie dievčatka bola Daki, tretie dievčatka by som volal Mami. Ne. Ja by som moje detičky volala. Ahoj, pekná. A ja by som jedno detičko volalo. Ja by som jedno detičko volalo. Čeujenka. Som chcel volať to posledné je meno, by som volala krásne dievčatka, krásny koník so svojím lohom. Ja, to je dlhé meno. A ja by som jedno dievčatko by som volala Bela, jedno dievčatko by som volala Čeujenka, by som volala Popúčka, druhé by som volala Špiača, druhé by som volala... Ešte Jaka som nepovedala. Nepamätám si. Ja som povedala Špiaču. Ešte som povedala Špiaču. Jednu by som volala Špiaču, druhú by som volala Popúčku, ja som povedala, jednu by som volala Popúčku, druhú Špiaču, druhú Čelenku. Ťaďaku. Táto ťaďaku. Ešte žabu. Jednu by som volala žabu. Jednu by som volala Belu. A chlapča by som jedného volala. Ty si zjedol to čokolád, to po jahodové. Ja ďačí nevýba.